Tak samozrejme, že prevládajú super pocity vo mne. Užil som si ten zápas, vyhrali sme 4-2. Odohral som síce len 10 minút, ale hlavné je víťazstvo mužstva a dúfam, že to takto ďalej bude pokračovať. Ste sa tešili na ten zraz, lebo predsa len je to obrovské finále pre vás, tento dvojzápas. Určite sa rozprávate často už možno o tých zápasoch, ktoré nás čakajú. Tak ako ste povedali, blíže sa veľké finále pre nás, pre celé Slovensko. A asi každý urobí všetko preto, aby sme tam postúpili a samozrejme, že všetci chovaní sa o tom bavia, ako uplynul ten čas a dúfam teda, že v piatok sa to rozhodne a my vyhráme a postupíme. Ono je samozrejme predznamenalo najlepšie rozhodnúť už v piatok a netrapiť sa až do toho posledného duelu, aj keď teda bude to bez tvojho pričinenia. Tak bude to na ten lepší prípad, keď sa vyhrá ten piatok a už nebudeme musieť v hlavách riešiť, že ten posledný zápas, čo keby to náhodou v tom nevyšlo. A ako som už povedal, dúfam, že všetci dajú do toho všetko a ja opakujem, že mrzí ma, že chalán nebude môcť pomôcť, ale verím im a dúfam, že to hľadná aj bez mňa.